Takto vyzerá závesný systém Komfort pre montáž do bytového jadra. Má uchytenie do bočných stien a do zeme. Najprv si nastav výšku misy podľa návodu vysunutí nožičiek, prirataj nivelačku a dlažbu, výška misy od dlažby by mala byť 45 cm. Treba si dokúpiť flexihadicu s pripojením na geberit, tá v balení nie je. Systém si primeraj, aby bol vo vodováhe. Ak je všetko OK, naznač si diery pre vrtanie. Mne tu nesedí prívod vody, tak som ho musel skrátiť. Keď máš systém navrtaný, primontuj na skúšku misu podľa návodu a odskúšaj funkčnosť ešte pred namontovaním sádrokartónu a obkladu. Ak je to OK, môžeš navrtať nosnú konštrukciu sádrokartónu. Stačí potom hrúbka jedného zeleného sádrokartónu. Pod odpadovou rúrou sádrokartón primuruj itongom, aby nepraskol pod misou. Nezabudni na revízne dvierka. A takto to vyzerá po obkladaní a prešpárovaní.